Takže zdravíčko dámy a pánové, my vás vítame u ďalšieho videa, dneska bude ďalšie video z našej obľúbenej série 1.18 držubu. Ďalšie video o tom, ako som zlomil vlastný prúzem, jak to je? Je to 18 diel z našej najlepšej série na svete, ktorá nemá ani úspech, ale má úspech. No, takže keď som skončil minulý diel, tak som povedal, že rozmnožím... Amo, jak ťa skoro ani nepočujem, také hlučné sú tie krávy kráľovské. Musím stišiť zvuk. Kamo, ja nechcem veľa kráv, lebo potom sa seká server. Toľko to nám bohate stačí zatiaľ. Počúvaj. Kamo, mám 2 FPS-ka. 7, 16, 18, 9, 3. Občas mi to... Takto, kamo. Kamo, vyzbierame farmu predtým, než odídeme. Mám 2 FPS-ka, 4. Čo chcem spraviť v tomto dieli? Takže prvé, vyzbierať farmu. Pozabíjať nejaké kravy. Spraviť asi 15 alebo koľko bookshelviek a dať to okolo enchantu a dať si dobré enchanty, vykraftiť si plné diamantové nástroje a, 19, a to bude všetko. A v 19 pôjdeme na Woodland Mansion. Tak je nás rozmnožiť! Kámo, jak to ubýva rýchlosťou svetla. Proste úplne najhoršie na tomto je, že tu render distance je fakt mini. To sa nedá proste. Render distance je proste 3-4 chunky max. Ja mám 35. level. Ó, kamo, oni skapíňajú, tí malí! To na mňa nevychádza, oni na rozpočíne skapíňajú, tí malí! A kamo, oni skapíňajú, tí malí, to sa nemajú, tí malí! To majú iba tí veľkí! Takže, vy ste zabili svoje mladiatá, skapte! Potom pôjdem dovnútra, lebo ja som kaskadér a pôjdem si to všetko vyzbierať. Ešte sa prejsť... No, ešte je tu milión, takže pohoda. Sice zabijame aj tie malé, ale to podľa mňa vôbec nevadí. OK, asi už stačí, kamo. Asi už stačí. Už tu nie sú natlačené. Počkaj, ja sa idem dovnútra, to všetko po... Posunú! Ja to idem. Ja som vo vnútri, počkaj, ja to... Počkaj, ja to chcem ísť dovnútra! Čo ti? Kamo, ja mám viac ako 2 staky dreva. Dreva. Mesa. Ja mám 2,5 staku mesa. Dobre, už tu viac není. To musíme zabiť malú kravičku. Super malé, dobre. Ale ona nám tu postúpa farmicu. Nepostúpa. Ja postúpam potom teba, keď sa zabijem. Dobre, takže tu sa budú množiť. Nechaj to pôvodné prírode ísť. No tak, oni kam sem prídeme po výprave a budú tu milión kráv na farme, nie? Koľko máš jedla? Koľko hlavne koľko? 64, 24. Kámo, ja mám presne 69 kože. Ja mám 28. A to som bol iba okolo.
Daj ich vypekať. A musíme vykraftiť bookshelfy, ale my nemáme drevo! A na tej výprave by sme mohli kámom krásne pozbierať uhlie. Ja idem čo najbližšie, na najbližšie drevo. Mne to nezaujíma, že to urobia aj z brezového. Musíme čo najviac bookshelfy. Kamu nemali, kamoš! Nemali kamoš? Ty sa bojíš s takým armorom, hej? Aj vlastne, poď sem ty aj za. On sa schoval už. Hajzel. No. Takže, kamoši, dámy a páni, zavriem ti... Ty ja si rozbil polievku. Rozbil som polievku, áno, ťažko. Chápeš, tu je tak. Toľko jedno? Ja som rozbil Lidl. Správna voľba. Dobre, daj mi všetky kože, ktoré máš. To je všetko? Mhm. Za všetko by teda v tej knihy. A my nás mohli by sme vypekať aj lávou, dobrý nápad. Choď pozbierať sugarcane farmu. Dobre. A ty zemiakovú farmu za vtedy. Vykraftíš všetky knihy, čo sa budú dať, hej? Ale máš málo dreva, podľa mňa. To si tam moc dlho nebol. 56 a ty? 0. To sú tí malí kamoši. Videl som, že som videl to táto. Lesivé. To mne zahrali si normálne nejakú let's play s modami. No, keď dohráme tento let's play. A kamo, ten let's play s modami bude mega, podľa mňa. Keby sme sa vrátili k tomu starému modu. Kamu, ho máme? No, ale to bolo ešte asi na tomto. Mindhute server, jasne. Určite na Mindhute. No, to bol na Mindhute ešte, kamo, to si pamätám. Ale neviem, na ktorom ešte. Tuba, pus! Ináč, že... Chcel som povedať, že... Že už je 29.10. No. A chcel som povedať, že... Chcel by som urobiť cez prázdniny to... Urobiť film. Cez prázdniny. Aby sme mali už tú dvojku z krku. A mohli by sme... Kamu, ozaj dneska je 29. vyjde video o 10. Od každého. Od minimálne 10. Od desiatky tisícov youtuberov, aj MrBeasta, všade vyjdu naraz o 10. večer videa o oceánoch, takže potom to choďte mrknúť, no lebo keď toto vyjde, tak už bude 30. oktobra. A prečo? To je o 10. O večer o 10. u nás. A ja som to chcel vydať o 10. Čo si chcel vydať o 10. Môžem si ma ja urobiť o oceánu. A čo? O oceánu? Kamo? A čo bude o čo video o oceánu? No... Naša úloha je vyzbierať 30 miliónov eur proste. Za čo? Na oceány. Prinútiť ľudí pomôcť. Tam všeličo. Takže... Nie, že doslova prinútiť, ale dobrovoľne, chápeš, ale... Ja som to tam vysvetloval v tom videu dosť a... Proste... Musia.
Tak to hovoríme na natáčaní, nevadí, to je jedno. Ja si dám sugarcany. Crafti si čo len by si chcel. Knihy. A potom sprav bookshelfky a dáme to nejak hore, to zorganizujeme. Kamu, dobre máš šťastie, že som nevycraftil cukor, vole. Ja zatiaľ vycraftím. Máme viac papieru než... Ešte kedy povedal, že pán amen je amen. Craftím. Môže iba dieť nemá drevo. Máme sticky, prosím, povedz, že máme sticky. A máme 3 staky, prdele! Musel som to povedať. Toto. Okamžite chodím naťažiť drevo. No, vyšiel si naťažím sám. Na čo zbieram? A ja si pozbieram drevečko odtiaľ. Čavo. No. Na. Čo? Na. Čo? Páčem ti, toto si všetko enchantujeme. Si pipik? By sme mali na výpravu veľa dobrých vecí. Všade si dáme mending, takže pôjdeme kúpiť trošku mending. Aby sme tento stack ale neminuli, takže budeme úsporný, ale viem, že ešte nejaké mendingy mám. Jeden mending, druhý mending. A Soul Speed 3. Sme si chceli dať na boty, pamätáš? No... Jaj, že kamo, ja tu čakám, že ešte chcela bookshop. Na koľko máš levelov? Prečo? Poľa vedieť. 7. Ja 35. Soul Speed 3 na sekeru. Ty stepil. Ja som sa tam nedal, reálne. Máš šťastie. Ty si daj túto na mending na meč, na iné veci nepotrebujeme, na sekeru a na lopatu asi nepotrebujeme mending. To sa pokazí, ak neviem čo. Čiže tu si daj na mending meč. Tu si daj meč na mending. Je si to povedal naopak. Počkaj. Tu si daj mending. Tu si daj meč na mending. Teda, tu si daj mending na meč. Kaj, raz, dva. Ale kamo, ty, kamo, ak to, nie, kamo, radši to tam ešte nedávaj, lebo ak to dáš zle, tak z toho vypadnú. Ty. Dáme to sem. Čekaj, ja zoberiem lapis. Daj mi tie knihovny. Daj mi tie knihovny. Lukáš Šuster. Daj mi ich, makaj. Bye bye. Víš čo, teraz môžeš enchantovať maximálne hovno. No ja mám dosť levelov, počkaj. Ja... Ale nemáš ma srať, kamo, tak toto vždycky dopadne. Ani ty nemňa neser. Zober si naspäť svoje retardované veci. Kokos to, čo si mal za prdel v ryti? Ja som nemal pojsť do potáta, si retardovaný. Asi hej. Knihy ti dám naspäť emeraldy. Emeraldy si... No, ešte emeraldy si zbudú naspäť. Dobre. Lava bucket si mal ešte na. Je všetko. A tu idem dať knižky krásne. Ty, to sú moje knihy.
Musíte ich mrať. Silk touch. Máš nejaké bloky, prosím ťa? Tu máš mending na meč si daj. Spôsob spíci, ty si môžeš dať na boty, som chyba chodil na strechu. Mending si mám dať na meč? Na meč? No. Ale asi zistíš, že si ho tam nedáš, môj milý. A vieš prečo asi. Takže bo mi to urobiť, samko? Kamo, ty máš také šťastie, že to vyšlo akurát. Proste, akurát. Mohlo by tu byť ešte trošku viac teoreticky. Asi na to pozriem. No tak to je fakt na hovno enchant, počkaj. Smite 4? Daj mi to. Dávaj, dávaj. I propaganda na debilov. Potrebujeme vôbec už tú strešnú farmu, iba nás totálne sere. Potrebujeme, nechaj to tak, lepšie než nič. Daj mi knih, ideme enchant chovať. Aťuky ku vás. Teraz predstav, že by to bolo po čínštine nejaké slovo, že výser si prdel. A nejaký Číňan sem príde, že vy ste najväčší kuk na svete. Dobre, kamo, podľa mňa sme prepravení na one, iba treba, koľko to bolo? Ešte asi doberiem toľko to emeraldov. Ja si môžem vykrať tyčky! To je super, robí auto. 1, 2, 3, 4. Koľko máš knih? Ja mám stak knih. Dobre, idem si kúpiť mapu od debila na tretí. Ak si tento zvuk vydal ty. To je nový kartograf tu je, kamo. Nový kartograf, ale kde je ten starý? Nejaká debilina, to si nevšímaj ani. Ešte ja kúpim dve mapy, dobre? Kámo, za 28 levelov Loyalty 3. No vlastne nekúpim dva. Čo je Loyalty 3? Loyalty to je asi niečo na mending. Druhá kniha. Samozrejme, že je úplne to isté! Poď enchantovať, šup šup, kde si? Tu už na teba z neba padajú knižky. Daj mi mending, daj mi one, lapisus. Lapisus debilus tu máš. A to je asi debilus. Ty si asi pekný retardus. Ja si môžem kúpiť ma... Potrebujem. No? Ja si kúpim asi maximálne hovno. Ja na všetko potrebujem level minimálne 20 asi tak. Chápeš? Ja mám iba 10. Ja na všetko potrebujem 3. Takže ideme už objavovať. Takže... Ok, takže, ak sa vám toto video páčilo, ideme si dať like a odber. A my si s touto potrejedíme. My...